Ja som ti hovoril, že som dogrcal. A toto bol 5000 kalórií challenge za jeden deň. Ťažšie než vyzerá. Neodporúčam moc, a keď už sa do toho aj pustíš, tak určite nepí olej. A snad sa budem vedieť postaviť odtiaľto a ísť ešte užiť party, ale to by som nebol, aké by ne. Sme na ceste na party a už mi chýba iba jeden milkshake na to, aby som splnil svoj 5000 kalorický challenge a na pol ceste ma napadlo, že ja sa vlastne potrebujem vyvracať. Takže sa idem teraz vyvracať do koša. Verím, že to bolo naposledy, ale možno aj ne. Proste toto je jediné, čo ešte ma drží od toho, aby som si dal posledný milkshake a dokázal 5000 kalórií za deň. Najhoršie rozhodnutie z tohto celého dňa bol celý tento nápad, ale hneď potom vypiť tých 10 lyžičiek oleja. Lebo kámo, normálne cítim, jak sa mi olej vraca do úst. Ten olej, keď to niekedy budete skúšať, tak vám ten olej strašne neodporúčam. Kámo. Idem sa vysrať a vygrcať zároveň.